z našej dediny bolo tých 12 partizánov. Keď skončila vojna, tak 2 týždne ešte boli na Bencovom vrchu nad Rybníkom, čo prišiel jeden môj sused, horňáčik Šandor, ktorý zastrelil krčmárku v Novej Bani. O polnoci išli pre chlast, prešli hron a v Novej Bani ona štrkotala kľúčami, starenka, nevedela trafiť. On spustil tým samopalom, tým, čo mali ten disk ruským, takto prestrel tie kľúče a ona stala, tak jej vystrieľal brucho. Toto bol tomatskí partizáni, ktorí zabíjali a strieľali. Áno, prišiel o 2 týždne, už bolo po vojne, o 2 týždne prišiel pre jedenie a pre chlast, lebo už im všetko ušlo, a ešte 2 týždne po skončení vojny boli tam. To boli takí partizáni. Všetky knihy som prečítal o partizánoch, o toho. Nikde som nenašiel partizánsky úspech, bojový úspech. Všade boli len vojaci, kládli odpor len slovenskí vojaci, krvácali slovenskí vojaci, francúzski partizáni boli, tí nastrečne bojovali, tí tam skoro do jedného padli. Ale partizáni nenájdete nikde. Mal som 5 kníh od hlavného železného kapitána Staneka, ktorého teta mi dala všetkých 5, že u mňa sa to schová, lebo že keď to dá komunistom, tie zápisky všetko popália. Mne to dala. Tam som sa dočítal, čo boli partizáni. Kradli, ľudí zabíjali, aj vlastného brata zastrelil. To boli partizáni. Zbíjali, ľuďom brali všetko, čo mali, a oni chlastali. Však Husák napísal, v tej knihe na 64. strane napísané je, Husák označil partizánov takto. Partizáni to bol brloch opilstva, smilstva a zabíjania. Toto napísal Husák, to ja mám čierne na bielom. To nikto iný to nenapísal, ani Durica, ani Ferkovnuk, to napísal Husák, prezident Československej republiky. Čo boli partizáni, dali mu otázku. A on povedal, to bolo dúpe, to bolo nora, obžerstva, smilstva. Čo myslíte si, prečo to partizáni robili, prečo sa takto chovali voči vlastnému národu? Myslím, že asi 1 alebo 2% mysleli to dobre. Nešli proti slovenskému štátu. Išli za Slovensko, išli za slovenský ľud. Možno, že si snívali, že tu bude ďalej slovenský štát. Druhí tam prišli, že boli tam bývali. Že ho sused stiahol, ten ho stiahol, keď nepôjdeš, budeš proti nám a tak ďalej. Ale také 2/3 to boli väčšinou lumpy, lotri, takí ako od nás odišli tí 12, čo jeden zabil suseda, uderil ho štanglou, že mu nedal z komína tú slaninu, tam bola zavesená, to bol jeden. Druhý, čo zabil tú krčmárku, sused môj, horňačik. Tretí, čo zabil jednu ženu na motorke už po vojne. A nič sa mu nestalo. Tretí zastrelil gulometom, niečo robil, Štefánikovú sochu rozpilenú mal v svojom dome, svojej šope. A niečo robil s tým gulometom ruským, čo si mal a sused stal, tak toho prestrieľal ho celkom takto do polovice. To boli vrahovia, to boli zločinci, to boli neznábohovia, tí neuznávali mater, neuznávali otca, že nechodili do kostola, to bola ja som demokrat, ale to boli najväčší vývrhelia v našej dedine. Čo ich poznám, tých 12. A iných, prečítajte si Žingorov prípad, prečítajte si iných partizánov prípad, čo povedali na smrteľnom štránku, nie posteli, čo povedali o partizánoch, čo sa píše a tak ďalej. Partizáni, žiaľ Bohu, tí zostali skoro všetci zdraví, najedení, napapkaní, ožratí, vďaka tomu, že sa ožrali a že vydržali aj v tých zimách. Ale čestných ľudí, čestných partizánov poznám aj ja, niekoľkých, ktorí išli, ale išli s tým dobrým úmyslom, že zachránia slovenský národ. Tak ako ty som myslel, že keď zostane
prezidentom, že zachráni národ, že má svoju predstavu, ako ho zachrániť.